Ahojte, verím, že mnohí z vás popri drtení na trenažéri v tomto zimnom období prepadli aspoň jednému outdoorovému športu. No a práve v dnešnom videu sa pozrieme na výber outdoorových nohavíc. Niekedy sme do hôr chodili s jednými nohavicami, pretože sme boli radi, že ich vôbec máme a spĺňali nejaké aspoň základné technické parametre, hlavne do tejto zimy. No v dnešnej dobe si už naozaj môžeme vybrať nielen tú technickú stránku, ale aj tú farbu a slad. No a práve v dnešnom videu si pozrieme konkrétne teda ženské typy nohavíc a aké majú využitie, výhody a nevýhody a samozrejme v akých športoch je najlepšie ich využívať. Samozrejme, tým ale nechcem povedať, aby sme si kupovali 4 či 5 nohavíc rôznych, ale stačia nám jedny, ale treba si vybrať tie správne. No a dnes si zvolíme také poradie, že pôjdeme od tých najtenších nohavíc a potom budeme postupne tie vrstvy pridávať. Najtenšie samozrejme myslím ale zateplené, tak ako prvé tu máme takéto legíny, ktoré nám po celej dĺžke priliehajú k telu, čiže aj v tej spodnej časti, teda sú vhodné na beh či turistiku, ale turistiku v nejakom hlbokom snehu na to musíme dávať pozor, tam už je dobre zvoliť aj nejaké tie návleky medzi topánkou a legínou, aby sa nám sneh nedostal do topánky. Z vnútornej strany majú zateplený flis, no a po obvode sa v hornej časti nachádza takáto stiahovacia guma, ktorá sa dá ešte aj šnúrkami pritiahnuť. Výhodou pri behu napríklad je, že v zadnej časti sa nachádza ešte aj váčok na telefón alebo na kľúče. Takéto zateplené legíny nevyužijete len na ten beh a turistiku, ale môžu byť vhodné napríklad aj na skialpinizmus. No ale pozor musíme dávať na to, že by sme mali byť vtedy buď na zjazdovke, alebo skôr také jarné šlapanie, kde už ten sneh není vysoký a nenájde nám do lyžiarok. Keď sme už pri skialpinizme alebo skitouringu, všetci to voláme rôzne, tak musíme myslieť aj na to, že pri vyšlape nám síce môže byť teplo v týchto legínach, ale keď budeme zjazdovať, tak nám môže byť celkom zima a vtedy je dobré myslieť na nejaké zateplenie. No a ja si osobne volím takéto krátke sukne, alebo kto nemá rád sukne, môže to byť aj kraťasy. Sú v podstate z boku zapínateľné, čiže nemáte žiadne problémy, že by ste si to museli cez lyžiarky naťahovať, ale jednoducho si to dáte okolo pásu a zapnete. Alebo ak vieme, že bude horšie počasie, napríklad snežiť alebo pršať, takéto legíny nám samozrejme môžu premoknúť. Vtedy si so sebou do batohu vždy beriem nohavice, ktoré sú celorozopínateľné a samozrejme už spĺňajú nejaké tie parametre technické, ako je vodeodolnosť alebo vetrúzdornosť. A tým prechádzame na ďalší typ nohavíc, ktorý teda ja volím navrch tých legínových. A sú to takéto celorozopínacie nohavice, ktoré v spodnej časti máme dokonca aj takúto odolnejšiu časť, ktorá chráni pred hranami lyží, aby sa vám náhodou neroztrhli, alebo keď máte mačky. No a tieto dvoje nohavíc, alebo teda s tou sukňou, sme skombinovali práve preto, že je dobre myslieť na to, keď idete hore a máte len tie legíny, môže sa zmeniť podmienka, alebo môže vám byť viac zima, keď napríklad budete dlhšie stáť hore, tak treba myslieť na to, že takýto doplnok je vhodný. Ďalšiu novinku, ktorú som tento rok objavila, sú takéto legíny, o ktorých som rozprávala, avšak v spodnej časti je zips, pomocou ktorého si môžete rozšíriť teda tú spodnú časť. Z vnútornej strany sa nachádza materiál, ktorý je odolný voči odieru, čiže môžete ho použiť aj navrch lyžiarok či topánok. Z vnútornej strany sú rovnako zateplené flisom, no a taktiež sa v hornej časti nachádza sťahovacia gumička. Taktiež na tieto nohavice volím či už sukňu, keď je lepšie počasie pri zjazde, na šlapaní, ale aj turistike, alebo navrch dávam tiež tie celo rozopínacie nohavice, keď je horšie počasie. Najradšej však nosím tieto nohavice, keď sú také krajšie jarné dni, či už na šlapanie alebo turistiku. A keď tak často rozprávam o skialpinizme alebo teda skitouringu, za mňa také najuniverzálnejšie nohavice do akýchkoľvek podmienok sú tieto Alaňa plus Eivo, ktoré sú z prednej časti odolné aj voči vetru. V dolnej časti samozrejme po celom
obvode sú odolné voči oderu. Taktiež sú rozopínacie na lyžiarku. Znútra sa nachádza guma, ktorá vám v podstate drží na tej lyžiarke. Opäť je tu takáto stiahovacia gumička, ktorá sa dá ale ešte stiahnuť následne šnúrkou. Vnútri je samozrejme takýto zateplený flis, avšak ako som spomínala, tu môžeme vidieť ten rozdiel, že z prednej časti sa nachádza ešte na tom flise taká odolná vrstva a zo zadnej strany už nie, pretože tam to teda samozrejme nie je až také potrebné. Za mňa je to teda najuniverzálnejšia nohavica, používam ju už 3 sezóny v zime, avšak musím dodať, že jediná nevýhoda popri tých 99% výhod je to, že nie je úplne nepremokavá, a to samozrejme len v tom prípade, že budete niekde dlhšie a bude tam snežiť alebo začne pršať. Hej, počase začne aj táto vrstva predná, ktorá je síce odolnejšia ako pri tých leginách, ktoré sme videli predtým, ale nie je úplne nepremokavá. Takže v kombinácii s nejakým termom používam tieto nohavice do tých minusových teplot a bez terma, keď je teplejšie. No a samozrejme, mysleli sme aj na to, keď nemáte radi úplne ten slim fit štýl, teda tie obťahnuté veci, ktoré sme si doteraz predstavovali, tak výborným riešením sú takéto Gore-Texové nohavice. Ja ich osobne používam na návrh termoprádla. Samozrejme, tieto už spĺňajú všetky technické parametre, sú nepremokavé, vetrovzdorné, avšak musíme myslieť na to, že je dobre vybrať si nohavice, ktoré majú takéto zipsy. Počas šlápania ich mať samozrejme otvorené, mali by sa nachádzať po bokoch, po stranách, či už sú celorozopinácie alebo iba v tej hornej časti rozopinácie. Viete si ich samozrejme zavrieť hneď, keď je nepriaznivé počasie, či už sneží alebo prší. No a v spodnej časti ja veľkú výhodu vidím na týchto od Carposu je práve to, že keď ich mám na sebe oblečené, viem si ich teda úplne zmenšiť, že v podstate nemám také zvony a keď kráčam alebo šlapem, mi to samozrejme pritom nevadí, a zároveň majú aj zips a vnútornej strany majú na lyžiarku takú sťahovaciu časť, kde je aj gumička, teda sneh vám neprejde do lyžiarok. No a samozrejme, ale treba myslieť aj na nevýhody týchto nohavíc. Neviete si ich počas túry dať už dole, keď by vám bolo teda moc teplo, sú tam teda len tie zipsy, pretože nie sú až také priezdušné a nie je to možno úplne že najuniverzálnejšou voľbou. Ja osobne tieto nohavice používam vtedy, keď viem, že pôjdem do hôr a pôjdem takou nižšou intenzitou, že nebudeme úplne pretekárským štýlom šlapať na tých kopcoch, že budeme tam napríklad aj dlhšie stáť. A samozrejme si ich beriem do hôr aj vtedy, keď napríklad sneží, taký mokrejší sneh, alebo prechádza to aj do dažďa. Tieto nohavice vám naozaj odpustia všetko počasie. Takže sme si predstavili také tri typy nohavíc. Každý si naozaj môže zvoliť ten svoj, či už je to podľa štýlu, ktorý preferujete, či už to obťahnuté leginy, alebo za tie univerzálne nohavice skialpové, alebo také tie širšie. Naozaj je to na vás. Potom si naozaj treba zvoliť už len podľa tých technických parametrov. Niekto napríklad, keď je zlé počasie, vôbec nechodí do hôr alebo šlápať na turistiku, tak vtedy si nepotrebujem vôbec takéto technické nohavice kupovať. Stačia mi také zateplené, teda z tých prvých, čo sme si ukazovali. No a samozrejme nejaká tá suknička alebo kráťa si je vždy dobrou voľbou, pretože pri tom zjazde, aj keď je dobré počasie, tak človeka naozaj môže prefuknúť. Možno sme však zabudli nejakú tú kombináciu alebo typ nohavic spomenúť, preto nám určite dajte vedieť do komentára, ako vy kombinujete alebo aké nohavice na outdoor v zime používate, a vidíme sa už pri ďalšom videjku. Ahojte!